To akože budúcnosť našeho syna závisí na nejakom blbcovi a jeho rande. No vidíme. Skúsil som to, robil som, čo sa dalo. Ak to vyjde, tak budem učiť Loha a Tomáš bude chodiť na box. Mm-hmm. Nemyslela som si, že to niekedy v živote poviem, ale nechceš skúsiť hokej, Tomáš? Mami, čo si? Hokej je pre baby. Aha. A máš to.